Príjemný podvečer, milí televízni diváci. Prostredníctvom záberov Vatikánskeho televízneho centra sa v tejto chvíli prepájame na španielské námestí do Ríma. Kolóna s pápežom Františkom prichádza na miesto, kde stojí známy stĺp, pamätník so sochou nepoškvrneného počatia Panny Márie. Toto tajomstvo našej viery má v liturgickom kalendári miesto práve dnes, 8. decembra, a každoročne už od čias pápeža Jana 23., ktorý tu poprvýkrát zavítal v roku 1958, sa tu pravidelne v tento deň koná mariánska pobožnosť za účasti svätého Otca. Ako mariánsky sviatok sa nepoškvrnené počatie slávi v cirkvi už od 8. storočia, ale samotnú dogmu vyhlásil blahoslavený Pius IX. 8. decembra pred presne 160 rokmi, teda v roku 1854. Samotná Panna Mária sa o 4 roky neskôr pod týmto menom predstavila pri svojom zjavení v Lurdoch Bernadette Subirusovej, ktorej povedala: Ja som nepoškvrnené počatie. Niektorí z vás mali možnosť spolu s nami sledovať o 12. hodine Anjel Pána s pápežom zo Svetopeterského námestia. Svätý Otec tam pútnikov pozval na túto popoludnejšiu pobožnosť a než sem prišiel, tak ešte navštívil baziliku Panny Márie Väčšej, Santa Maria Maggiore, kde si uctil starobilý obraz spásy rímskeho ľudu, Salus Populi Romani. Tu pred sochou bude položená kytica kvetov, Svätý Otec sa pomodlí k Panne Márii, zaznie spev loretánskych litánií, antifóny, celá krásna si Mária a následne Svätý Otec udelí apoštolské požehnanie. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. Svätý Bože, nepoškvrneným počatím Panny Márie pripravil si dôstojný príbytok svojmu synovi a pre budúce zásluhy jeho smrti uchránil si ju od každého hriechu. Prosíme ťa, daj, aby sme na jej orodovanie aj my prišli k Tebe s čistým srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Vypočujme si Božie slovo z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Na nebi sa ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A bolo vidieť aj iné znamenie na nebi. Veľký ohnivý drak mal 7 hlav a 10 rohov a na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol tretinu nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zhltol jej dieťa, len čo ho porodí. I porodila syna, chlapca, ktorý má železným žezlom panovať nad všetkými národmi. A jej dieťa bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena potom utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto.
Sia benedetto il nome del Signore. Il nostro aiuto nel nome del Signore. Benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Pápež požehnal prítomným ešte spev Celá krásna si Mária. Cirkev v náuke o nepoškvrnenom počatí Panny Márie učí, že vďaka jej slobodnému staň sa fiat sa mohol vteliť Boží syn Ježiš Kristus. To nám hovorí, že Panna Mária bola pri počatí v živote svojej matky, svätej Anny, uchránená od dedičného hriechu. Boh, Otec, v Panne Márii pripravil pre svojho syna matku, ktorá by bola dôstojným príbytkom pre jeho od večnosti existujúceho syna. A cez archaniela Gabriela ju však požiadal o jej slobodný súhlas so svojím plánom. Keď Pius IX v roku 1854 vyhlásil dogmu Ineffabilis Deus, tak v nej napísal doslova toto. Najsvätejšia Panna Mária bola od prvého okamihu svojho počatia vyvolenou ako jedinečný dar milosti a výsad od všemohúceho Boha pre zásluhy Ježiša Krista, vykupiteľa ľudstva, bola uchovaná čistou od každej škvrny dedičného hriechu. Stalo sa tak 8. decembra 1854 a to bolo slávnostné potvrdenie stáročí kresťanskej viery, že tá, ktorú anjel pozdravil ako milosti plnú, vstúpila do svojho ľudského bytia bez poškvrní dedičného hriechu. Končí sa, milí televízni diváci, aj náš krátky, ale za to nádherný prenos zo španielského námestia v Ríme za účasti tisícov pútnikov a turistov, ktorí sa prišli s pápežom Františkom vo svojej modlitbe obratiť k Božej Matke. So Svätým Otcom sa na našich televíznych obrazovkách uvidíme v stredu do poludnia pri generálnej audiencii. No a dovoľte mi na záver, aby som vás pozval o 18. hodine, o 6. dnes večer k svätej omši, ktorú vysielame z kostola svätého Václava v Ostrave za prítomnosti putovného kríža Svetových dní mládeže. Požehnaný večer všetkým vám praje otec Marcel Puvák.